Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. V minulej lekcii sme začali pracovať s komponentami. V dnešnej lekcii si ukážeme, ako prepojiť dáta z rodičovského komponentu s našim komponentom. Začíname od začiatku v tom zmysle, že musíme definovať oblasť HTML, ktorá bude patriť k inštancii Vue a máme úplne prázdne aj app.js. Tak ideme klasicky div id yeti. Tak do tohto div budeme vkladať aj našu komponentu. Nazveme ju ok. Tak tu bude naša komponenta. Ideme ju vytvoriť. Prvým parametrom bude meno tej našej komponenty. Ok. Ok. A druhým bude objekt s vlastnosťou šablóna. A bude to obyčajný odstavec. Do ktorého sa pokúsime dostať správu rodičovského komponentu. Tak ideme ten rodičovský komponent vytvoriť. Bude sa volať Ačko, nová inštancia Vue. Bude to objekt. Priradíme túto inštanciu k elementu diety. A druhou vlastnosťou budú data, čo bude objekt, meno vlastnosti správa. A teraz vložíme vlastnú hodnotu tej správy. Všetko niekde začína. Aj keď s týmto tvrdením mnoho fyzikov nesúhlasí. Uložíme to. Na stránke sa nám nič nezobrazilo. Máme tu varovanie. Vlastnosť alebo metóda správa nie je definovaná v inštancii, na ktorú sa odkazuje počas renderovania. Pozrieme si ešte na Vue. Vidíme, že ten koreňový komponent obsahuje tie dáta. Pozrieme si náš komponent a vidíme, že tie dáta tu nie sú. Z toho nám vyplýva, že dáta sa vo Vue.js nededia. Dieťa nemá automatický prístup k dátam rodiča. Každý komponent má vlastný obor platnosti. Ale existuje spôsob, ako dostať dáta dole k detskému komponentu využívaním propsov, využívaním propu. Prop je užívateľský atribút. Toto je dôležité. Užívateľský atribút, ktorý nám umožňuje preniesť informáciu z
rodičovského komponentu. Pretože tých propov je viacej, tak keď ich deklarujeme, tak ich dávame do pola, pretože aj tých dát môže byť viac. Takže ideme deklarovať propy. No a chceme získať prístup k tejto vlastnosti správa. A je to reťazec. Tak, deklarácia je hotová. Skúsime si, či to bude fungovať. Máme tam syntaktickú chybu. Moja zvyčajná chyba. S tým apostrofom mám problémy, takže uložím to a pozrieme si view. Takže v rute tie dáta máme. Správa tam je. Pozrieme si OK. Sme pokročili ďalej. Správu tu máme, ale vidíme, že jej hodnota je nedefinovaná. Musíme ešte pokračovať ďalej. Takto sme si len určili, že máme prop menom správa. A teraz to ideme prepojiť s tým našim komponentom. Ako som povedal, toto je dôležité. Prop je užívateľský atribút. Takže si môžeme teraz vytvoriť atribút s tým menom správa. Takže dáme atribút s menom správa, rovná sa. No a chceme tam uložiť hodnotu premennej správa z toho rodičovského komponentu. Pozrieme sa a vidíme, že to nefunguje, pretože teraz je hodnotou tej premennej správa v našom komponente text správa. A my chceme sa dostať k tejto správe. K správe od koreňového komponentu. No a urobíme to tak, ako sme robili niekedy v úvode, keď sme si ukazovali, že dáta môžeme naviazať priamo na text aj na atribút. A prop je atribút. Tak ako naviažeme dáta na atribút? Pomocou direktívy view bind. Uložíme a cieľ je splnený. Dostali sme dáta z koreňového komponentu do nášho komponentu. Vidíme, že hodnota tej premennej správa, vlastnosti správa je teraz taká istá ako u rodiča. Sme na konci. Už len malá kozmetická zmena. Skratka tejto direktíve je, že vynecháme ten text a necháme tam len tú dvojbodku. Uložíme a vidíme, že to funguje rovnako. Končím túto dôležitú lekciu, kde sme sa dozvedeli, že sa nezdieľajú obory platnosti medzi rodičovským komponentom a dieťaťom. Ak chceme dostať dáta rodičovského komponentu do detského komponentu, musíme využiť užívateľský atribút, musíme využiť propy.